Dnes nebudem variť ja, ale to, ako pripraviť výborný kotlíkový guláš, vám predvedie víťaz piatkovej súťaže Slňavský guláš, pán Juraj Hromada. Na prípravu kotlíkového gulášu budeme potrebovať 4 kg mäsa, 2 hlavičky cesnaku, 2 kg cibule, pol kila masti, 5 kusov väčších rajčín, 2 kg zemiakov, 1 kus pretlaku, kmín, pol fľaše červeného vína, 7 paprík, soľ, mletú červenú papriku, podravku, mleté čierne korenie a majoránku. Všetku cibuľu dôkladne očistíme, zatiaľ si môžeme rozkúriť oheň. Cibuľu nakrájame na drobno, čím drobnejšie kúsky, tým lepšie. V kotlíku si necháme rozpustiť masť a pridáme cibuľu, ktorú následne posypeme kmínom. Cibuľu smažíme, ak máme dobrý kotlík, nič sa nepripečie. Smažíme a smažíme až do sklovita. Potom pridáme červenú papriku a do cibuľovo-paprikového základu vsypeme mäso. Posmažíme ho a dochutíme podravkou. Rajčiny si nakrájame na plátky a pridáme ich k mäsu. Z papriky vyberieme stred a tiež ju nakrájame na plátky. Kvôli farbe je dobre, ak použijeme červenú aj zelenú papriku. Po dokrájaní papriku tiež pridáme do kotla. Dôkladne premiešame, chvíľu spolu povaríme a pridáme paradajkový pretlak. Guláš už začína nadobúdať svoju farbu, chvíľu všetko povaríme, podlejeme vodou, premiešame a pod pokrievkou varíme. Zemiaky očistíme a nakrájame na menšie kúsky. Takisto očistíme cesnak. Guláš sa nám takto krásne varí. Cesnak pretlačíme a postupne do kotla pridáme zemiaky, cesnak a červené víno. Zakrieme a necháme variť, podľa potreby podlievame, aby príliš nezhustol a keď začne byť mäso uvarené, guláš dochutíme čiernym mletým korením, červenou paprikou, majoránom a špeciálnymi ingredienciami, ktoré patria k tajomstvám každého gulášmajstra. Dochutený guláš ešte necháme dôkladne prevrieť. A ak sa nám vydaril, možno s ním vyhráme aj prvé miesto. Za spoluprácu ďakujeme víťaznému tímu Julto.